Za múrmi väznice, kde čas plynie pomalšie a rozhodnutia majú inú váhu, sa už roky odohráva príbeh, ktorý presahuje hranice jedného osudu. Meno Černák v ňom nepredstavuje len človeka, ale symbol obdobia, ktoré bolo poznačené násilím, mocou a strachom. To, čo sa kedysi odohrávalo v tieni 90. rokov, sa dnes vracia v úplne inom svetle. Nie ako otázka viny, ale ako skúška toho, či sa človek dokáže zmeniť. Po 10 ročiach strávených za mrežami sa otvára priestor na rozhodovanie, ktoré nie je jednoduché ani jednoznačné. Minulosť je jasná a nemenná, no prítomnosť prináša nové fakty, hodnotenia aj pohľady odborníkov. Medzi nimi sa objavuje otázka, ktorá rozdeľuje nielen verejnosť, ale aj odborníkov. Môže sa človek, ktorý kedysi stál na vrchole organizovaného zločinu, vrátiť späť do spoločnosti ako jej plnohodnotná súčasť? Práve v tomto napätí medzi tým, čo bolo a tým, čo môže byť, sa začína rozvíjať príbeh, ktorý nie je len o jednom mene, ale o hraniciach spravodlivosti, zákona a viery v zmenu. Spis, ktorý mapuje snahu o získanie slobody, jedného z najvýraznejších predstaviteľov slovenského podsvetia, sa presunul na Krajský súd v Trnave. Samotný termín rozhodovania zatiaľ nebol stanovený. O osude Černáka tak už nerozhoduje len okresný súd, ktorý jeho žiadosť v predchádzajúcom období zamietol, ale vyššia inštancia. Pôvodné rozhodnutie totiž nenadobudlo právoplatnosť a preto sa celý prípad dostal do ďalšej fázy. V nej sa bude znovu posudzovať, či je možné po rokoch za mrežami uvažovať o jeho návrate na slobodu. Černák bol v minulosti odsúdený na doživotný trest za viaceré závažné násilné skutky, ku ktorým došlo v období 90. rokov. V tom čase sa podieľal na vraždách, ktoré výrazne ovplyvnili bezpečnostnú situáciu v krajine. Polícia ho zadržala na konci roka 1997 a po dlhom procese bol rozsudok potvrdený v septembri 2010. Po uplynutí zákonom stanovenej lehoty vznikla Černákovi možnosť uchádzať sa o podmienečné prepustenie. Po započítaní obdobia stráveného vo väzbe sa táto hranica naplnila na jar roku 2023. Odvtedy sa jeho prípad opätovne dostáva pred súdy, tentoraz už nie kvôli vine, ale kvôli možnej zmene jeho ďalšieho života. Celé konanie sprevádzali prísne bezpečnostné opatrenia, ktoré odrážali vážnosť prípadu. Súd napokon rozhodol, že Černák na slobodu zatiaľ nepôjde. Po vyhlásení verdiktu Černák reagoval stručne. Pri odchode zo súdnej miestnosti, kde ho sprevádzali ozbrojení príslušníci, uviedol, že rozhodnutie je potrebné rešpektovať. Hoci ho vníma s určitým sklamaním. Senát vedený predsedom Petrom Vrbiarom tak potvrdil pokračovanie jeho pobytu vo výkone trestu. Podrobné odôvodnenie rozhodnutia sa objavilo neskôr v písomnej podobe. Dokument mal viacero desiatok strán a zachytával priebeh celého konania. Samotné dôvody zamietnutia však súd rozpracoval najmä v jeho záverečnej časti. Súd poukázal na to, že Černák síce splnil niektoré zákonné podmienky, no nie všetky. Nebolo sporné, že si odpíkal potrebnú časť trestu, ani to, že jeho správanie vo väzení sa postupne zlepšilo. Hodnotenie zo strany vedenia ústavu neobsahovalo negatívne zistenia a naznačovalo určitú mieru nápravy. Rozhodujúcim faktorom sa však stala otázka jeho budúceho života. Súd sa zaoberal tým, či je možné dôvodne očakávať, že by Černák po prípadnom prepustení viedol riadny život bez návratu k trestnej činnosti. Práve v tomto bode dospel k záveru, že takýto predpoklad nie je dostatočne presvedčivý. V odôvodnení zaznelo aj to, že Černák sa v niektorých momentoch snaží svoje konanie vysvetľovať ako dôsledok okolností doby, ktorá ho mala k takým činom viesť. Takýto pohľad však súd nepovažoval za postačujúci ani ako vysvetlenie minulosti, ani ako záruku do budúcnosti. Pri rozhodovaní preto nešlo len o jeho správanie počas výkonu trestu, ale o širšie posúdenie jeho osobnosti, minulosti a možných rizík. Súd zdôraznil, že pri tak závažných prípadoch musí byť presvedčenie o návrate k riadnemu životu jednoznačné a podložené. Počas výkonu trestu bol Černák viackrát hodnotený aj z disciplinárneho hľadiska. Celkovo bol 11-krát odmenený, čo poukazovalo na jeho správanie v prostredí väznice. V minulosti sa síce nevyhol ani trestom, tie však pochádzali z prvého obdobia jeho pobytu za mrežami a z času vyšetrovacej väzby. Medzi tým boli zahladené a preto na ne súd neprihliadal.
Napriek tomu súd dospel k záveru, že kľúčová podmienka pre jeho prepustenie splnená nie je. Nespochybňoval jeho správanie vo výkone trestu ani splnenie formálnych požiadaviek, problém však videl v tom, či je možné reálne predpokladať, že by Černák po odchode na slobodu viedol riadny život. Hodnotenie z Leopoldovskej väznice pritom hovorilo o priaznivej resocializačnej prognóze. Súd sa však zastavil pri samotnej formulácii tohto hodnotenia. Vyjadrenie, že sa prognóza javí ako priaznivá, podľa neho neposkytuje dostatočnú istotu. V rozhodovaní podľa súdu nemôže existovať medzistav, v ktorom sa niečo iba zdá. Buď je predpoklad jasný a presvedčivý, alebo nie je. Pri celkovom posudzovaní osobnosti prihliadal súd aj na minulosť. Černák bol v priebehu života viacnásobne súdne trestaný, celkovo 12 krát. Z tohto pohľadu ho súd vnímal ako osobu, u ktorej existuje sklon k opakovaniu trestnej činnosti. Navyše zdôraznil aj charakter skutkov, ktorých sa dopustil. Išlo o mimoriadne závažné a brutálne konanie, ktorým riešil konflikty nielen v podnikaní, ale aj v osobnom živote, pričom prejavil úplnú neúctu k ľudskému životu. Osobitnú pozornosť venoval súd aj jeho vystupovaniu počas konania. Černák sa snažil pôsobiť pokorne a deklaroval ľútosť nad svojou minulosťou. Súd sa však oprel o jeho vlastné slová, keď obdobie 90. rokov označil za zlé a svoje konanie vysvetľoval ako sled nesprávnych rozhodnutí, ktoré si podľa neho musí uvedomiť každý normálny človek. Takéto vyjadrenia Senát vyhodnotil ako snahu zľahčovať vlastnú zodpovednosť a presúvať vinu na okolnosti. Podľa súdu sa týmto spôsobom staval do pozície človeka, ktorého k jeho činom dohnala doba, v ktorej žil. Skutočná sebareflexia by však mala smerovať k priznaniu osobného zlyhania, nie k obviňovaniu obdobia. Kriminálna minulosť podľa súdu nevznikla ako nevyhnutný dôsledok vonkajších okolností, ale ako výsledok jeho vlastných rozhodnutí. Podobne súd hodnotil aj jeho vyjadrenie, že 90. roky sú už pochované. V tomto postoji videl skôr snahu o dištancovanie sa od minulosti na verejnosti, nie hlboké uvedomenie si následkov konkrétnych činov. Z jeho vyjadrení nebolo podľa súdu cítiť jasné a priame priznanie viny ani autentickú ľútosť nad obeťami. Celkovo tak súd dospel k presvedčeniu, že Černák stále vykazuje tendenciu ospravedlňovať svoje konanie a presúvať vinu mimo seba. Práve tento postoj bol jedným z dôvodov, prečo nebolo možné hovoriť o takej miere nápravy, ktorá by oprávňovala jeho prepustenie. V jeho prospech síce hovorili posudky odborníkov z oblasti psychológie a psychiatrie, ktorí sa zaoberali jeho psychickým stavom a schopnosťou fungovať na slobode. Súd sa však nezameral iba na pozitívne zistenia, ale aj na riziká, ktoré z týchto posudkov vyplynuli. Pri hodnotení jedného zo znalcov sa zastavil pri konštatovaní, že empatia u Černáka je rozvinutá, no v silnejších emočných situáciách sa môže cítiť nepohodlne. Súd to interpretoval ako znak, že nemá dostatočné schopnosti spracovávať vlastné emócie a primerane ich regulovať. Takéto nastavenie môže podľa súdu viesť k tomu, že v napätí alebo konflikte sa objaví úzkosť, frustrácia alebo snaha potlačiť emócie. V krajných prípadoch to môže vyústiť do odpojenia sa od dôsledkov vlastného konania alebo do návratu k agresívnym reakciám, ktoré už v minulosti zohrali kľúčovú úlohu. Súd preto upozornil, že v bežnom živote mimo kontrolovaného prostredia väznice by sa Černák mohol dostávať do situácií, ktoré by nedokázal adekvátne zvládnuť. Vyhýbanie sa emočnému prežívaniu podľa neho bráni rozvoju zdravých spôsobov, ako sa vyrovnávať so stresom, hnevom či frustráciou. V prípade, že by sa ocitol v náročných životných situáciách, ako sú konflikty, pracovný neúspech alebo finančné problémy, existuje podľa súdu reálne riziko, že by reagoval skratovo a impulzívne. Práve takéto reakcie ho pritom v minulosti priviedli k činom, za ktoré si odpikáva trest. Na základe všetkých zistení súd napokon dospel k záveru, že v prípade Černáka nie je možné s dostatočnou istotou tvrdiť, že by po prípadnom prepustení nepredstavoval riziko ani pre seba, ani pre spoločnosť. Práve táto neistota sa stala rozhodujúcim momentom, ktorý prevážil nad ostatnými skutočnosťami hovoriacimi v jeho prospech. Senát zároveň naznačil, akým smerom by sa mal jeho ďalší vývoj uberať. Podľa súdu je nevyhnutné, aby na sebe naďalej pracoval, najmä v oblasti zvládania vlastných emócií.
Dôraz kladol na to, aby sa naučil svoje pocity nielen potláčať alebo obchádzať, ale ich aj rozpoznať, pomenovať a prijať. Práve v tejto oblasti videl súd priestor na ďalší posun, ktorý by mohol v budúcnosti zohrávať kľúčovú úlohu. Z tohto dôvodu považoval za potrebné pokračovať vo výkone nepodmienečného trestu. Zároveň však pripustil, že náprava Černáka nie je vylúčená a že do budúcnosti existuje možnosť, že sa jeho situácia môže zmeniť, ak dôjde k ďalšiemu posunu v jeho osobnosti. Osobitnú časť rozhodnutia venoval súd aj občianskemu združeniu Reštart, ktoré stálo pri jeho žiadosti o prepustenie od samého začiatku. Organizácia sa zaviazala, že v prípade jeho návratu na slobodu bude dohliadať na jeho resocializáciu a prevezme zaňho určitú mieru zodpovednosti. Pri bližšom skúmaní však vyšlo najavo, že ide o združenie bez výraznej histórie a skúseností v podobnej oblasti. Navyše sa ukázalo aj prepojenie na Černáka prostredníctvom jeho partnerky Moniky Křivovej. Tieto skutočnosti podľa súdu oslabili dôveryhodnosť združenia. Senát preto dospel k záveru, že Reštart neposkytuje dostatočnú záruku. Poukázal na to, že bez preukázateľných výsledkov v oblasti resocializácie nie je možné overiť schopnosť organizácie reálne pomôcť odsúdenému pri návrate do bežného života. Objavila sa aj obava, že samotné združenie si nemusí plne uvedomovať rozsah záväzku, ktorý na seba preberá. O žiadosti rozhodoval Senát okresného súdu v Trnave vedený Petrom Vrbiarom spolu s prísediacimi Klárou Pastorkovou a Annou Moravkovou. Rozhodnutie prijali jednomyselne, bez rozdielnych názorov. Celý prípad však týmto rozhodnutím neskončil. Verdikt zatiaľ nenadobudol právoplatnosť, keďže obhajoba okamžite podala odvolanie. O ďalšom postupe tak bude rozhodovať Krajský súd v Trnave, ktorý môže pôvodné rozhodnutie potvrdiť, ale aj zmeniť. Advokát Ján Gerek označil verdikt za zásadný moment, ktorý môže ovplyvniť aj ďalšie podobné prípady. Vyjadril obavu, že ak by sa takýto prístup stal pravidlom, doživotne odsúdení by v praxi nemali reálnu šancu dostať sa na slobodu. Zároveň poukázal na zahraničný príklad z českého Sokolova, kde bol v minulosti prepustený muž odsúdený na doživotie, a to so skúšobnou lehotou niekoľkých rokov. Išlo o výnimočné rozhodnutie, ktoré podľa obhajoby ukazuje, že podobné kroky sú možné aj v praxi. Na druhej strane právna zástupkyňa odmietla spochybňovanie združenia, ktoré Černáka podporuje. Celú situáciu vnímala ako otvorený proces, ktorý ešte nie je uzavretý a ktorého výsledok bude závisieť od ďalšieho vývoja. Prokurátorka Monika Brodanská zdôraznila odlišný pohľad. Podľa nej neboli okolnosti 90. rokov tým, čo formovalo Černáka, ale práve naopak, aj jeho konanie výrazne ovplyvnilo charakter tohto obdobia. Poukázala tak na mieru jeho osobnej zodpovednosti za udalosti, ktoré sa v tom čase odohrávali. Zároveň priznala, že samotné konanie bolo pre ňu psychicky náročné. Napriek tomu odmietla tvrdenia, že prokuratúra automaticky odmieta všetky žiadosti o podmienečné prepustenie. Podľa jej slov sa každý prípad posudzuje individuálne s ohľadom na konkrétnu osobu a jej vývoj. Pripustila však, že aj v prípade Černáka existuje do budúcnosti určitá možnosť zmeny, pokiaľ bude pokračovať v práci na sebe. Ďalšiu šancu na podanie žiadosti by mohol získať po uplynutí niekoľkých rokov od právoplatného rozhodnutia. Zatiaľ čo samotné združenie by teoreticky mohlo iniciovať nový návrh aj skôr. Z obsahu samotného odvolania nebolo možné presne určiť všetky jeho body, no smerovanie argumentácie sa dalo vyčítať už zo súdneho konania aj z vystupovania obhajoby. Právni zástupcovia Černáka sa opierali najmä o výklad zákonných podmienok, ktoré musia byť splnené pri rozhodovaní o podmienečnom prepustení osoby odsúdenej na doživote. Zákon v takýchto prípadoch stanovuje dve základné roviny. Prvou je formálna podmienka, ktorá hovorí o tom, že odsúdený môže podať žiadosť po odpíkaní 25 rokov trestu. Táto hranica bola v prípade Černáka bez pochyby naplnená, čo potvrdil aj samotný súd. V skutočnosti si trest odpikáva už približne 27 rokov, čím túto podmienku dokonca prekročil. Druhou podstatne citlivejšou oblasťou sú materiálne podmienky. Tie sa netýkajú už len času, ale najmä osobnosti odsúdeného, jeho vývoja a miery rizika do budúcnosti. Súd má pri ich posudzovaní skúmať, či existuje reálna hrozba,
že by sa po prepustení mohol dopustiť podobnej trestnej činnosti. Práve v tomto bode sa stretli dva odlišné pohľady. Odporcovia prepustenia zdôrazňovali závažnosť činov, pre ktoré bol Černák odsúdený, a považovali ju za rozhodujúci faktor aj pri posudzovaní jeho budúcnosti. Podľa nich by mala práve brutalita a rozsah jeho minulých skutkov zohrávať dominantnú úlohu. Obhajoba však tento prístup odmietala a opierala sa o rozhodnutia ústavných súdov, ktoré sa vyjadrovali k podobným situáciám. Podľa týchto výkladov má byť závažnosť spáchaných činov zohľadnená už pri ukladaní samotného trestu. Ak by sa k nej súd vracal aj pri rozhodovaní o podmienečnom prepustení, mohlo by to predstavovať porušenie princípu zákazu dvojitého pričítania, známeho ako nebis in idem. Tento princíp vychádza z myšlienky, že tú istú okolnosť nemožno použiť proti osobe opakovane. V kontexte prípadu to znamená, že ak bola závažnosť činov dôvodom na uloženie doživotného trestu, nemala by byť znovu použitá ako prekážka pri posudzovaní možnosti prepustenia. Obhajcovia preto poukazovali na to, že samotná existencia možnosti podmienečného prepustenia pre doživotne odsúdených naznačuje, že zákonodarca počíta aj s takýmito prípadmi. Ide o osoby, ktoré sa dopustili najzávažnejších trestných činov, no napriek tomu majú po uplynutí určitého času šancu preukázať zmenu a schopnosť návratu do spoločnosti. V tomto kontexte zdôrazňovali aj výnimočnosť situácie, v ktorej sa Černák nachádza. Riaditeľ Leopoldovskej väznice totiž jeho podmienečné prepustenie odporučil, čo sa v podmienkach Slovenska doposiaľ nestalo. V minulosti mali všetci doživotne odsúdení v podobných prípadoch negatívne stanovisko vedenia ústavu. Takéto odporúčanie nevzniklo náhodne, ale bolo výsledkom dlhodobého pôsobenia odborníkov, ktorí s Černákom pracovali. Pedagógovia, psychológovia aj sociálni pracovníci sledovali jeho vývoj počas rokov a viacerí z nich pred súdom zhodne uviedli, že resocializačné kritériá boli naplnené. Práve tieto skutočnosti mali podľa obhajoby naznačovať, že nejde o bežný prípad, ale o situáciu, ktorá si vyžaduje individuálne a citlivé posúdenie. V ich pohľade nešlo o spochybňovanie minulosti, ale o otázku, či je možné po dlhom čase uznať zmenu a dať jej reálnu šancu prejaviť sa aj mimo múrov väznice. V prospech Černáka zároveň vyznievali aj viaceré znalecké posudky z oblasti psychológie a psychiatrie, ktoré vznikli ešte v predchádzajúcich rokoch. 4 znalci sa v nich zhodli na tom, že jeho resocializácia je reálne možná, pokiaľ bude jeho motivácia viesť riadny život jednoznačná. Poukazovali pritom na dlhý časový odstup od jeho trestnej činnosti, spôsob, akým tento čas strávil, aj na vývoj jeho osobnosti a schopnosť reflektovať vlastnú minulosť. Na tieto závery nadviazali aj ďalší 3 znalci, ktorí vystúpili na poslednom verejnom zasadnutí. Aj oni potvrdili, že z hľadiska odborného hodnotenia sú resocializačné kritériá naplnené. Zaznelo dokonca aj to, že ďalší výkon trestu už nemusí plniť svoj pôvodný účel, čo predstavovalo významný moment, ktorý mohol byť jedným z pilierov odvolania. Dôležité bolo aj to, že tieto posudky neboli výsledkom iniciatívy obhajoby, ale boli vypracované znalcami, ktorých do konania prizvali orgány činné v trestnom konaní alebo samotný súd. Ich závery tak mali mať vysokú dôveryhodnosť. Okrem toho bolo v konaní preukázané, že Černák má po prípadnom prepustení zabezpečené základné podmienky pre život, vrátane bývania a pracovného uplatnenia. Do argumentácie mohol vstupovať aj právny pohľad, vychádzajúci z rozhodovacej praxe Ústavného súdu v Českej republike. Ten zdôraznil, že ak súd žiadosť o podmienečné prepustenie zamietne, mal by zároveň jasne pomenovať, čo konkrétne má odsúdený ešte splniť, aké kroky podniknúť a aké aktivity absolvovať, aby sa jeho šance na prepustenie zvýšili. V tomto svetle vznikala otázka, čo konkrétne by mal Černák ešte urobiť, aby presvedčil súd o splnení všetkých podmienok. Významnou časťou odvolania sa pravdepodobne stala aj kritika postupu prokuratúry. Napriek tomu, že v spise sa nachádzalo viacero znaleckých posudkov, hovoriacich v prospech Černáka, prokurátorka navrhla doplnenie ďalšieho znaleckého dokazovania. Takýto krok mohol podľa obhajoby viesť k neustálemu opakovaniu toho istého procesu bez jasného konca, najmä ak doterajšie posudky opakovane prinášali podobné závery. Spornou sa stala aj otázka hodnotenia konkrétnych znalcov.
Prokurátorka napríklad namietala postup jedného z nich, hoci otázky, na ktoré odpovedal, boli do konania zaradené na podnet samotnej prokuratúry. Napriek tomu sa následne objavili výhrady voči jeho záverom aj voči odbornosti znalcov, ktorí mali za sebou dlhoročnú prax. Zároveň sa poukazovalo na to, že keď súd znalcov do konania prizval, prokuratúra proti tomu nepodala žiadne námietky ani sťažnosti. Až následne, keď výsledky neboli v súlade s jej očakávaniami, začali zaznievať výhrady voči ich práci a objavila sa požiadavka na nové posudky. Diskusia sa dotkla aj otázky zaradenia Černáka vo väzenskom systéme. V mediálnych vyjadreniach zaznelo, že sa nenachádza vo výstupnom oddiele, čo malo naznačovať nepripravenosť na prepustenie. Tento pohľad však nebol úplný. Výstupný oddiel totiž existuje aj v rámci ústavov s maximálnym stupňom stráženia a jeho trvanie je časovo obmedzené. Černák túto fázu absolvoval v maximálnom možnom rozsahu, pričom kapacita týchto oddielov je limitovaná a nie je možné v nich zotrvať neobmedzene dlho. Nejde teda o stav, ktorý by automaticky odrážal mieru pripravenosti odsúdeného, ale skôr o organizačné a časové pravidlá systému. Celý priebeh tak poukazoval na napätie medzi odbornými závermi znalcov, postojom prokuratúry a právnym výkladom podmienok pre prepustenie. Obhajoba v tomto kontexte zdôrazňovala, že ak boli znalci do konania prizvaní aj na základe požiadaviek prokuratúry a odpovedali na otázky, ktoré sama formulovala, ich závery by mali byť rešpektované, nie spochybňované len preto, že nezodpovedajú očakávaniam. Do celého prípadu vstupoval aj ďalší rozmer, ktorý presahoval samotnú súdnu sieň. V priestore verejnej diskusie sa dlhodobo objavoval aj politik Národnej rady Slovenskej republiky Ivan Ševčík, ktorý sa témou Černáka zaoberal opakovane a intenzívne. Ako bývalý policajt, ktorý sa v minulosti podielal na vyšetrovaní skupiny spojenej s Černákom, prezentoval svoje poznatky z tohto obdobia verejne. Takéto vystupovanie však vyvolávalo otázky, keďže išlo o informácie získané počas výkonu služby, na ktoré sa vzťahuje zákonná povinnosť mlčanlivosti. Napriek tomu sa v jeho vyjadreniach objavovali aj detaily, ktoré sa dotýkali osobných údajov, vrátane výsledkov psychologických posudkov. Vo svojich vyjadreniach opakovane tvrdil, že možnosť resocializácie Černáka je nulová a že riziko opätovného páchania trestnej činnosti je absolútne. Takéto kategorické závery však neboli v súlade s odbornými posudkami, ktoré vznikli v priebehu rokov. Viaceré znalecké hodnotenia, ktorých bolo spolu 9, takéto tvrdenia nepotvrdzovali a poukazovali skôr na možnosť pozitívneho vývoja. Verejné vystupovanie podobného charakteru mohlo podľa obhajoby vplývať na formovanie spoločenských nálad. Vyjadrenia politikov, ktoré boli formulované jednoznačne a bez priestoru na pochybnosti, mohli prispievať k vytváraniu tlaku na rozhodovanie súdov. Vznikal tak obraz prípadu, ktorý bol silno ovplyvnený emóciami a verejnou mienkou. Takýto tlak mohol smerovať k tomu, aby prípadné prepustenie bolo vnímané ako nepriateľné, bez ohľadu na zákonné podmienky či odborné posúdenia. Obhajoba v tejto súvislosti upozorňovala, že rozhodovanie súdu musí zostať nezávislé a opierať sa výlučne o zákon a dôkazy, nie o spoločenské očakávania alebo mediálne interpretácie. Práve v tomto bode sa objavovala aj širšia argumentácia o princípoch právneho štátu. Ak sú splnené všetky zákonom stanovené podmienky pre podmienečné prepustenie, súd podľa obhajoby nemôže tieto skutočnosti ignorovať len preto, že ide o konkrétnu osobu s výraznou minulosťou. Takýto postup by znamenal, že zákon neplatí rovnako pre všetkých, ale že jeho uplatňovanie závisí od mena alebo spoločenského vnímania konkrétneho prípadu. To by bolo v rozpore so základnými princípmi spravodlivosti, ktoré stoja na rovnosti pred zákonom. Obhajoba preto zdôrazňovala, že v právnom štáte musí byť rozhodovanie postavené na jasných pravidlách. Morálne hodnotenia nemôžu stať nad zákonom, ale naopak za morálne možno považovať len to, čo je v súlade s právnym poriadkom. V opačnom prípade by dochádzalo k selektívnemu uplatňovaniu práva, čo by narušilo dôveru v celý systém. Celý prípad sa tak postupne menil na viac než len rozhodovanie o jednom človeku. V jeho pozadí sa stretávali otázky spravodlivosti, zákonnosti aj spoločenského vnímania viny a trestu. Na jednej strane stála minulosť, ktorá bola poznačená násilím a rozhodnutiami, ktoré už nie je možné zmeniť. Na druhej strane prítomnosť, v
v ktorej sa hodnotí vývoj človeka, jeho schopnosť zmeny a hranice, ktoré zákon nastavuje. Černák sa tak ocitol v bode, kde už nejde len o to, čo sa stalo kedysi, ale aj o to, ako sa na to pozerá spoločnosť dnes. Každé rozhodnutie v tomto prípade má presah, pretože ukazuje, či pravidlá platia rovnako pre všetkých, alebo či existujú výnimky vytvorené emóciami, tlakom verejnosti či silou mena. V rukách súdu tak neleží len posúdenie jedného osudu, ale aj potvrdenie princípov, na ktorých stojí celý právny systém. Otázka, ktorá zostáva otvorená, preto nesmeruje len k Černákovi samotnému, ale k tomu, akú podobu má mať spravodlivosť v krajine, kde sa minulosť ešte stále stretáva s prítomnosťou.